Malý je posled. Počkaj, sa musím schovať. Ježiš, aký si milý. Robíme nahlas mamičkám básničku do ruky ti kvietok, vkladám do ruky ti kvietok. Moja skloň sa ku mne, dám ti ešte horúci bosk na líčka. Teraz si tie korunky spočítame, dobre? 1, 2, 3, 4, 5. Nahlas. 1, 2, 3, 4, 5. Spočítam si všetko hneď. 5 hviezdičkov na ruke, 5 prštekov na ruke. Nepočujem. 5 kôčok v jednej jamke. Utekajme našej mamke. 1, 2, 3, 4, 5. Ustovieme a slavíme. No vidíte to krásne. Teraz pozor, počúvajte pesničku.
Dziewczatka są miłane.